Dobrý deň, zdravím všetkých priateľov kvalitnej stavebnej techniky. Volám sa Martin Krajniak, som obchodný zástupca firmy Norwich Slovakia a dnes si povieme niečo o pridavnom zariadení zvanom PowerTilt. Čo je to vlastne PowerTilt? PowerTilt je naklapacia hlava, ktorá sa používa na naklapanie akéhokoľvek zariadenia v rozsahu až 180 stupňov. Použitie naklapacej hlavy prináša množstvo výhod. PowerTilt je ideálny pre operátorov, ktorí potrebujú flexibilitu a presnosť. Ak často pracujete v úzkých alebo komplikovaných priestoroch, môže byť PowerTilt správnou voľbou. Tento systém je kompatibilný s podkopovými lyžicami, pevnými svahovacími lyžicami a ďalšími hydraulickými prídavnými zariadeniami, ako sú hydraulické kladivači či mulčovače. Je však dôležité poznamenať, že používanie hydraulického kladiva s PowerTiltom môže viesť k jeho poškodeniu. PowerTilt prispieva aj k zvýšeniu akčného radiusu, zrýchleniu práce a predĺženiu dosahu, čo zvyšuje efektivitu pri manipulácii so zemnými materiálmi a umožňuje presnejšiu prácu v obmedzených priestoroch. Zvýšenou flexibilitou PowerTiltu výkyvom 90 stupňov do každej strany dosiahneme úsporu času. Keďže môžete vykonávať viacero úkonov z jedného miesta, minimalizujete tým potrebu presunu stroja. Ale pozor, PowerTilt má aj svoje nevýhody. Hlavnou nevýhodou pri použití PowerTiltu je kinematika lyžice, ktorá nám výrazne znižuje rybnú silu. Váha naklapacej hlavice nám zároveň znižuje aj kapacitu zdvihu. Keďže je to opcia, ďalšou nevýhodou môže byť obstarávacia cena a náklady na údržbu a opravy. Je len na vás, aby ste zvážili, či je PowerTilt potrebný pre vašu prácu. Ak máte ďalšie otázky, neváhajte nás kontaktovať. Nezabudnite sa prihlásiť na naše kanály a pozerať ďalšie edukačné videá o našich mini rýpadlách a ich príslušenstvách.